Svätá Petronela, mučenica. Je patrónkou Ríma, cestujúcich a pútnikov. Svätá Petronela patrí medzi prvých mučeníkov ranej cirkvi. O jej živote nemáme správy, jedinú istotu máme tú, že jej telo bolo pochované v domitilinných katakombách. Na základe legendy z 5. a 6. storočia sa Petronela považuje za dcéru svätého Petra. Podľa tejto legendy bola dlho a vážne chorá. Jej otec, svätý Peter, ktorý, ako vieme, pred povolaním za apoštola bol ženatý, ju uzdravil. Petronela sa rozhodla, že sa nevydá, zrejme odmietla aj ponuku na manželstvo. Prosila Boha, aby jej dal ešte 3 dni života. Prijala telo pána Ježiša a na tretí deň skutočne aj zomrela. Pochovali ju v domitilinných katakombách. Na jej sarkofágu sa našiel nápis Aur Petronilae filiae dulcissimae. Pôvodne sa tento nápis čítal ako Zlatej Petronele najmilšej cére, no neskôr sa skratka Aur rozlúštila nie ako Aureae, čiže Zlatej, ale ako Aureliae, čo mohlo byť prvé meno Petronely, Aurelia Petronila. Z toho by vyplývalo, že Petronela bola skôr dcérou kresťanského rímskeho konzula, ktorý mal prastarého otca Tita Flavia Petronia, z toho meno Petronela. Pochádzal zo starej senátorskej rodiny menom Aurelia, z čoho by mohlo byť jej meno Aurelia. Táto teória by aj vysvetľovala, prečo bola Petronela pochovaná v domitilinných katakombách. Jej meno bolo len neskôr pridané do Hieronymovho martyrológia. Až keď sa neskôr postavil kostol nad pozostatkami svätého Nerea a Achila, aj Petronelain pozostatky boli prenesené do jedného z oltárov a vtedy sa aj rozšírila úcta k nej ako k mučenici. V legende o umučení svätého Nerea a Achila sa zase spomína ako panna, nie mučenica. V roku 757 za pontifikátu pápeža Pavla I. bola rakva s jej pozostatkami prenesená do okrúhleho mauzolea pri chráme svätého Petra. Keď bola v 16. storočí vybudovaná nová bazilika svätého Petra v Ríme, pozostatky svätej Petronely boli vložené do oltára na konci vrchnej uličky vpravo pri kupole. A nakoniec ešte zopár zaujímavostí o mene Petronela. Aktívnym číslom tohto mena je sedmička, tajomnosť, skúmavosť, melanchólia, má zmysel pre priateľstvo. Meno Petronela pochádza z latinského mena Petronia. Toto meno nosila aj svätá Petronila, interpretovaná ako dcéra svätého Petra. Petronela oceňuje luxus a eleganciu. Je inteligentná, intuitívna, cieľavedomá a ambiciózna. Má tendenciu hľadať vo všetkom pravdu. Pri hľadaní pravdy sa nevyhýba ani spiritualite, avšak občas je pre ňu ťažké prijať pravdu. Cení si rodinné hodnoty a tradície. Je ochotná obetovať sa v prospech iných. Pokiaľ je požiadaná, rada pomôže iným. Často sa snaží skryť vnútorný strach a slabosť. Ľudia ju vnímajú ako dôstojnú, výnimočnú, sebestačnú a priekopnícku. Ak niečo začne, dotiahne to do konca. Jej schopnosť sústredenia je úžasná, pretože sa dokáže sústrediť aj v najväčšom chaose. Má rozumný a praktický postoj k životu a rada si zafilozofuje. Dokáže veľmi rýchlo urobiť ťažké rozhodnutia. Ľudia, ktorí majú v mene písmeno P, sú zábavní a akční jedinci plní energie. Rady diskutujú, ale predtým, než niečo vypustia z úst, si to dobre premyslia. Sú tvoriví, súťaživí, prirodzene dôverčiví a vždy otvorení akýmkoľvek zmenám. Ľudia, ktorí majú v mene písmeno E, sú veľkí intelektuáli a majú silnú potrebu svoje myšlienky zdieľať s inými ľuďmi. Pokiaľ ich partner nedisponuje dobrými komunikačnými schopnosťami, nebudú mať pre neho pochopenie a to isté platí aj o ostatných ľuďoch, ktorí potom nemajú šancu na priateľstvo s nimi. Pokiaľ je to možné, snažia sa hádkam vyhýbať. Títo ľudia bývajú ambiciózni a majú sklon hromadiť, čo môže byť škodlivé. Osoby s písmenom T v mene sú vodcovia. Nemajú rady zmeny či rady iných, majú svoje zabehané rutiny, ktoré im dodávajú pocit istoty a bezpečia a veľmi neradi ich menia. Veľmi veria v svoje schopnosti a akonáhle si vytvoria v hlave nejaký plán, budú sa ho držať až do konca. Napriek ich veľkorysosti a romantickej duši majú za sebou často priveľa vzťahov, keďže sa veľmi ľahko zamilujú. Dokážu svoje vzťahy rozplánovať a viesť ich podľa týchto daných plánov. Človek s písmenom R v mene je neuveriteľne inteligentnou osobou, ktorá sa dokáže dostať zo všetkých problémov. Bez zaváhania si prizná vlastné chyby a vyjadrí svoj názor, ak ho niečo trápi. Nie je citlivý. Vo vzťahu hľadá niekoho, kto sa mu vyrovná po fyzickej aj intelektuálnej stránke. Je pre nich nesmierne dôležité naučiť svoje okolie robiť veci lepšie.
Berú to ako svoju povinnosť, hoci okolie to tak často nemusí vnímať. Každý, kto má v mene písmeno O, si neskutočne váži lásku a lojalitu. Sú veľmi kreatívni a majú úžasnú predstavivosť. Hoci pôsobia ako tichí a utiahnutí ľudia, len zriedka kedy ich nájdete slobodných, pretože ich zo srdca baví zdieľať svoj čas s ich partnerom. Ich hlavnou prioritou je udržanie vzťahu, čo však často môže viesť k prehnanej majetníckosti. Dokážu perfektne pracovať s časom, energiou či peniazmi, čo im pomáha udržať sa na vrchole i v najobtiažnejších situáciách. Najviac ich motivuje ich túžba mať rodinu, dodáva im to zmysel do života. Ľudia s písmenom N v mene majú sami na seba vysoké nároky a očakávajú od seba len to najlepšie. Jedným z ich hlavných cieľov je mať úspešný pracovný život. Dokážu si udržať vzťah a aby sa nedošlo k nedorozumenia s okolím, prejavujú svoje emócie veľmi zreteľne. Žijú v danej chvíli a sú skvelými poslucháčmi. Musia sa poučiť z vlastných chýb, aby ich už nikdy nezopakovali, a dokážu prekonať všetky ťažkosti, ktoré im do cesty život postaví. Ľudia s písmenom liter v mene sú skeptickí, pokiaľ neobdržia jasný dôkaz toho, čo počuli. Vždy sa všetkému odovzdajú naplno a ak je niečo v rozpore s ich vierou, neváhajú sa pre svoje presvedčenie obetovať. Ak im niekto chce ukázať svoju lásku, náklonnosť či uznanie, musí tak učiniť skrz skutky, nie iba slová. Ide o bežné prejavy lásky, ako napríklad objatia, nežné dotyky, spoločne strávené chvíle, jednoducho čokoľvek, čo je možné vidieť a precítiť. Všetko, čo tento človek robí, musí mať nejakú určenú hodnotu. Keďže je pre nich nesmierne dôležité mať romantický vzťah, ich ideálnym partnerom je niekto, kto by ich mohol intelektuálne stimulovať. Ak vaše meno obsahuje písmeno A, dáva vám vibrácie človeka, ktorý je neustále nápomocný svojmu okoliu. Ak niekto potrebuje poradiť, viete byť výborný poradca. Čo chcete, to väčšinou aj dostanete. Vďaka tomu sa pri vás ľudia cítia pohodlne. Pokiaľ sa jedná o lásku, ste realista, hoci mnohí by mohli tvrdiť opak. Ste charizmatický človek, ktorý je často obklopený priateľmi. Ste radi stredobodom pozornosti a máte vlastný štýl, ale veľmi vám záleží na názore okolia. Vždy sa usilujete o rovnováhu. Zdroj: internet. Ak sa vám rozprávanie o svätej Petronele páčilo, dajte mu prosím pekne páčika či like, a takisto aj odber a zvonček na tento YouTube-ový kanál Topoľvár, aby vám neušli ďalšie zaujímavé rozprávania. Vám to nič nespraví a mne cinkne do kešene zo pár grošov od YouTube. Veľmi pekne vám ďakujem. Príbeh bol načítaný pomocou umelej inteligencie, ktorá sa neustále zdokonaľuje, a aj preto prosíme o zhovievavosť a za chyby sa ospravedlňujeme.